No takže ahojte, čaute. Maker World asi všetci poznáte. Keď sme pri tom, tak je to niečo ako Printables, čo je od Pruši, alebo možno nejaké kolabo s Prušou, to už neviem. Avšak ja som chcel poukázať na Maker World. Tu sa dajú vyhľadávať rôzne modely pre 3D tlač, ktoré vytvárajú všetci. A zdieľajú samozrejme medzi sebou. No ale čo som chcel ukázať je vlastne, že majiteľia Bambulabiek, tak stala sa mi taká vec, že presne ako je to tu zobrazené, tu sa mi dostala menšia špona z 3D tlače a pravilo to normálne neplechu. Nejakým spôsobom to vydávalo škrípavý zvuk, aj keď sa mi zdá, že ešte stále to tam niekde škrípe, ale to už je taká vec, čo sa dá prehliadnúť. Každopádne môže to spôsobiť, nemusí to spôsobiť problémy. No, ja som našiel nejakého tvorcu, ktorý vytvoril vlastne takýto cover, by som povedal, proste nejaký kryt. No a chcel som poukázať vlastne na to, že tí, čo máte Bambulabky, tak to viete úplne jednoducho importovať do Bambu Studia cez túto tlačidlo. Si viete nájsť profil od toto je samotný dizajner, alebo to sú rôzni ľudia, ktorí to asi tlačili a navrhli nejaký profil, blablabla, to si už všetko viete naštudovať, ale úplne v jednoduchosti si z toto tlačidlo otvoríte Bambu Studio, samozrejme to musíte mať povolené, nainštalované, blablabla. No a model sa pekne nahrá do Bambu Studia, je tu zvolená tlačiareň aj všetky nastavenia od toho používateľa, proste, ktorý to tam nahral, takže vy si len zvolíte, čo máte. Takže ja tu mám X1 Carbon, texturovanú podložku. Mám tam nejaké PLAčko, ale nejaké obyčajné. Všetko je tu už nastavené, proste ako to má byť tlačené. Ja jedinú vec, čo upravujem je, že si dávam výšku prvej vrstvy na 0,1, aby to proste držalo. Naslajsujem to tam a môžem dávať tlačiť podložku a odoslať do tlačiarne. Takže takto jednoducho sa teoreticky na 3 kliky dá proste tlačiť nejaký dizajn, ktorý niekto navrhol. No tak tu je to dotlačené. Či to pôjde zobrať. Aj to ide. No. Vypadá to použiteľne. Čo tam musím narvať? Ktorý má ísť prvý? Či to je jedno? Tak. Ja som ich akorát čistil teraz tie zavitovky, takže ja to dám. Takže na parádu, ešte si skúsim zísť dole. A hore. Takže super, ešte jedna je tu. A druhá je tam vzadu. Takže tak. Tak čaute.